No takže ahoj, začnem s tým, že ti veľmi krásne ďakujem, že si prejavila záujem spolupracovať so mnou a vybrala si ma za ambasadorku a zároveň, že Farmasi si vybrala, pretože to je asi najlepšie, čo si podľa mňa mohla spraviť. Farmasi je inak turecká spoločnosť, začnem tým. Verím, že nás poznáš, ale ak nie, to nevadí. Sme spoločnosť, ktorá vznikla ako farmaceutická a na základe toho sa už vyvíjali ďalej potom pleťové línie, vlasové línie, dekoratívka a podobne, čiže tieto výrobky naozaj pomáhajú a zároveň dodajú žene sebavedomie. Hej, čiže vieš sa krásne namaľovať. Ale ďalšia vec, vieš to zarábať rôznymi spôsobmi. Keď máš napríklad salón, vieš to predávať v salóne, alebo ako to predajca, čož je offline predaj, alebo ako sponzor, môžeš to nazvať ambasador alebo beauty influencer, po novom sa nám hovorí vo farmácii, tak tu už vieš zarábať online, tak ako aj ja, že teraz si to napojíš ako na sociálne siete, používaš zľavový link, ktorý len prepošleš, človek si objedná sám, automaticky má tvoju zľavu a tak ďalej. Čiže je tu veľmi veľa spôsobov, ako si zarábať vieš. Ďalšia vec, máš skutočne silnú podporu týmu regionálnych manažerov, svojho ambasadora a celkovo proste tých báb okolo. Ja inak pôsobím 7 rokov na pozícii manažera. Napríklad v Berške som robila ako manažer Lidl a podobne, ale takúto podporu som sa teda nestretla ešte nikde. Ďalšia vec je, čo je skvelé na tejto práci, neskutočne rastieš, vyvíjaš sa. Ešte ďalšia vec, normálne neviem, čo ti mám skôr povedať, takže preto to takto. Ale teraz ešte po novom máme nový marketingový plán, ktorý sa zvýšili sa platy o 60%. Hodnotená platovo si tak, že proste ty z objednávky rovno máš tých 23% a podobne. Nechcem ti to do hĺbky vysvetľovať, len aby si vedela. Proste ide o to, že kariérne rastieš, zbieraš si skupinové body, zbieraš si objednávky, tvoríš si tým ľudí a na základe toho ty zarábaš. Čím ti viac rastú body, tým ti rastie väčší príjem. Vieš sa dostať, tu na inak, čo sa týka príjmu, nemáš hranicu, hej, logicky. Áno, je to MLM-ko, ale netreba sa na to tak pozerať, pretože keď tvoje baby, ak by sa rozhodla byť beauty influencer, keď tvoje baby zarábaš ty, záleží od toho, ako ich motivuješ, čo im odovzdáš. Čiže získanie spokojných zákazníkov. Ja toto prácu nevnímam len ako to, že kúp si toto, hej, že proste vyslovene nevnímam to ako predaj. Ja sa na toto pozerám aj z hľadiska toho, že nie, že ja som otravná alebo niečo, ale proste to, čo ja predávam, ten produkt, to je služba pre toho človeka. Keď má problém s pleťou, vie mu vybrať líniu, ktorá mu ozaj pomôže. Keď mu nerastú vlasy, tiež mu vybrať presne líniu, ktorá mu pomôže. Čiže ty sa stávaš aj poradcom. Je to vyslovene, že ty im vyskladávaš línie, ty im pomáhaš. Čiže ty v tomto tiež rastieš a sa vzdelávaš a budeš napríklad vedieť pomôcť ženám, čo fakt sa trápia nejakým akné a budeš im to vedieť vyriešiť. A budeš vedieť pomôcť ženám, ktorým napríklad po porode vypadávajú vlasy a podobne. Tí ľudia ti budú strašne vďační, pretože ty normálne ženy, neskutočne im zvyšuješ sebavedomie. Čiže ide aj o toto. Čiže jednoducho ti to zhrniem takto. Ak sa rozhodneš zapojiť, čož verím, že týmto už si sa zapojila na 99%, ak nemáš aktivovanú moju zľavu, tak si aktivuj moju zľavu. To je tvoja proste vstupenka. Už ako sa rozhodneš, kedy sa rozhodneš rozbehnúť a podobne je jedno. Ale toto je tvoja vstupenka. Keď už budeš rozhodnutá, že teda chceš zarábať, ja mám pre teba pripravené presne videá, marketingový plán, ako si vytvoriť zľavový link, ako si napríklad vytvoriť QR kód ako nálepku na katalógy, ktoré budeš rozdávať, ako oslovovať influencerov pre spolupráce, kde natáčať videá, v akých aplikáciách sa ti ľahko robí a podobne. Čiže ak chceš do toho ísť, tak ja ti všetky vzdelávacie videá potom to pošlem na tvoj e-mail, len mi pošleš tvoj e-mailík, čož nie je problém, čiže aby si vedela, ako to ďalej prebieha. S tým, že nechcem to púšťať do eteru vonku skôr, kým neviem, že sa naozaj nie si ty so sebou akože stotožnená rozhodnutá. Fakt by som chcela baby, ktoré nechcú len skúsiť, ktoré by sa chcú do toho zakúsnuť, ktoré sa fakt chcú vytvoriť svoj príjem popri materskej, popri inej práci.
Ja osobne už pracujem na tom, aby to bol môj hlavný príjem, lebo vieš, aj toto proste vôbec nemusíš robiť. Ďalšia vec ešte, čo ti zabezpečuje toto farmácie, ak sa rozhodneš robiť ako beauty influencer, tak máš časovú slobodu. Ty robíš absolútne hocikedy, odkiaľkoľvek a hocičo vieš komunikovať, tebe proste stačí len mobil. Čiže ja sa chcem dopracovať k tomu, že už mám podpísanú výpoveď, takže ja sa chcem dopracovať k tomu, že budem robiť od hoci kde na svete, tak? Môj partner má home office, takže proste ja aj preto sa snažím vybudovať si toto farmácie ako svoj hlavný príjem, aby fakt, lebo chceme cestovať a pochodiť ešte viac, ako možnosť máme teraz, tak chceme ešte viac, čiže aj túto možnosť máš. Čiže verím, že ťa video zaujalo. Verím, že si dostala informácie, aké si potrebovala. Ak si náhodou nedostala informáciu, na ktorú si čakala ešte predtým, ako si povieš, yes, idem do toho, pošlem vzdelávacie videá, tak mi prosím ťa napíš, popýtaj sa na všetko, čo potrebuješ vedieť. Ak máš zľavový link aktivovaný, ja ti odpoviem aj do hĺbky, ale ak ešte podobne nepatríš, tak prepáč, ale svoje vzdelávacie videjka ti nepošlem. Musíš mať proste aktivovanú moju zľavičku, čiže musíš patriť do môjho tímu. Čiže teším sa na tvoju správu a napíš mi prosím ťa po tomto videu, aký máš z toho pocit a čo si o tomto celom myslíš a či teda ti môžem poslať vzdelávacie videá a teším sa, že sa rozhodneš pre áno.